To je taký ľahší bod. Návrh na schválenie rámcového plánu činnosti miestneho zastupiteľstva mestskej časti na rok 2015. Nebudem tajiť to, že dnešné sedenie je vyvolané práve tým, že máme mať 31. marca zastupiteľstvo. To je netypický termín, útorok. Ale keďže sme sa neskoro spamätali, však, a zistili sme, že končí funkčné obdobie pána kontrolora 31. marca 2015, zákon hovorí o tom, že minimálne 40 dní pred tým, ako končí funkčné obdobie, tak musíme vyhlásiť voľbu hlavného kontrolora, čo je práve dneska, preto máme dneska zastupiteľstvo a preto teda budeme 31. marca sedieť. Čiže ten termín 31. marec by som si byť vami nedovolil meniť, lebo je kvôli tomu, čo som povedal. Ale dá sa hrať s termínom 10. jún, pán Vajda, ja rozumiem, na čo je, ja som ho navrhol na stredu, ale kľudne si ho dajte buď utorok alebo štvrtok, ale tu navrhnutý na stredu, viem, že máš ty problém s tým, že trénuješ deti a že vtedy by si rád to zastupiteľstvo nemal. Len ten 31. marec, prosím vás, akceptujte ako pevný dátum, netypický v utorok, potrebné preto, lebo. Pán poslanec, môžeme to mať aj túto stredu, vynimočne? Vynimočne. A není vtedy nejaká Liga majstrov alebo niečo takého? Už sme to pozerali 6. To som rád, dobre. Takže aj malé to bude. Super. Takže OK. Tak potom, toto je iba na prvý pôrok, pani poslanci. Preto v júni si zase povieme, už bude múdrejší, že či kedy v auguste, septembri, oktobri, novembri zase by sme si dali zastupiteľstvo. Je to na prvý pôrok, zbytočne, aby sme nemali celý rok pevné termíny, keď sa tam niečo iné vyskytne. Dobre? Čiže sú ešte nejaké návrhy, otázky, pripomienky, námety k tomuto? Nie? Takže dávam slovo návrhu komisie, nech sa páči. Uznesenie číslo 29. Návrh na schválenie rámcového plánu činnosti miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory na prvý polrok 2015. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje návrh rámcového plánu činnosti miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory na prvý polrok 2015. Kto je za toto uznesenie? Kto sa zdržal? Kto je proti? 7 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Uznesenie je prijaté. Pokračujeme rokovaním bodom číslo 6.